Zachráňte svoje kolagény. Nie, toto vám dnes nepoviem. To, čo vám poviem, je, aby ste svojmu telu pomohli efektívnejšie tvoriť kolagény. Telo je úžasná chemická továreň, ktorá keď dostáva správne vstupy, má úžasné výstupy. Výsledok vstupov vidíme v zrkadle, cítime pri pohybe, platíme za ne všade možne, aby sme sa cítili lepšie. Kolagén tvorí viac ako 30% všetkých proteínov v tele, preto môžeme povedať, že je jedným z najdominantnejších zástupcov proteínov v tele človeka. Veľmi zjednodušene povedané, telo ho vekom nedokáže vyrábať také množstvo, aké potrebuje k správnemu fungovaniu. A teraz si dajte pohov všetci múdrožkovia, ktorým sa tlačia do úza do prstov klávesnici hejty typu strava, životný štýl, spánok, šport, lebo toto nie je u 95% populácie ideálne, práve naopak. Tiež realita súvisiaca s tvorbou kolagénov, o ktorej sa takmer nehovorí, je v tele taká, že vekom, stresom, zápalmi, vysokou fyzickou záťažou či zhoršeným metabolizmom klesá syntéza kolagénov, ktorá je energeticky veľmi náročná. Preto sa bavíme o fyziologickej vlastnosti, ktorá je u človeka taká, že po 30. až 45. roku života sa človek dostáva do tzv. Kolagénového deficitu. Naše prípravky vás nevrátia v čase do doby, kedy poslednou vecou, ktorú ste riešili, bola bolesť pri pohybe, vrásky alebo mentálna či metabolická únava. Naše prípravky dokážu účinne prispieť k tomu, aby sa vaše bunky zobudili a dokázali vám efektívnejšie vytvárať kolagén, ktoré vaše telo tak veľmi potrebuje. Nedoplňame zvonku, pomáhame efektívne tvoriť vznútra. Prinášame vám funkčné výživové doplnky, nie len ďalší marketingový výstrelok. Teraz už len jeden krok. Vyberte si oblasť, ktorú reálne chcete posilniť, či je to beauty, kardio, imunitný systém alebo nervový systém, šup do košíka a doprajte svojim bunkám zodpovedným za tvorbu tohto dôležitého proteínu 30 dní začať deň týmto naozaj chutným prípravkom, ktorý pomôže tam, kde je to reálne potrebné.